Pius V sa vlastným menom volal Michel Ghislieri a narodil sa 17. januára 1504. Už ako 14-ročný vstúpil k Dominikánom. V roku 1528 bol vysvetený za kňaza. Neskôr sa stal biskupom a kardinálom a v roku 1558 aj generálnym inkvizítorom. Za pápeža bol zvolený 7. januára 1566. Snažil sa o reformu cirkvi, založil kuriálne úrady a kongregácie. V roku 1570 vydal rímsky misál, ktorý platil až do roku 1969. Zaviedol spomienku Panny Márie Ružencovej ako prejav vďačnosti za víťazstvo nad Turkami pri Lepante. Zomrel 1. mája 1572 v Ríme. Za svätého ho vyhlásil pápež Klement XI v roku 1712. On uzatvára epochu svätých pápežov. Prvým po ňom bol až svätý Pius X na začiatku 20. storočia.